nervózne, že tu hovorí, že tu. Ticho. Raňáde. Ticho. Nemusíš mi, ale ty už byť kľudne, ukludni sa, však nič nerobím, však som byť nič. Ja u nás na sátu. Budete nasrala Mirka? Nie, To sa to inak je nedá. jeden ujo. S ňou si to musí vybaviť. Nebezpečné. Ja jej to poviem teraz, jej poviem. On je nebezpečný. Ale takúto špinavosť má. No lebo ona mu volala. Ona mu prvá volala. On vysral na to, ja niečo pre ňu, alebo niečo, ona mu volala. Lebo on jej povedal, že on Renica náhodou ide zvládza domov, dajte mi vedieť. Áno, on sa tam matrie, už ho normálne vidí. Ale všetko ona povedala im, že im tomu robí určite to ona všetko. Ale prečo sa stará do toho, prečo ne tebe? No aspoň sa naučí, že niekedy nám problémy sa porozprávať s ľuďmi. Takéto veci robia oni do švečania. Zatiaľ to robia, vybavujú druhých veci, ale To by ona nie je do predajšania mi to povie, že akože, čo je, ja som zodpovedná za ňo, nie on. Áno, to musíš aj tej sestričke Ja jej povedať. poviem takto, áno. čo on tu to rieši, No. ktorý ani nepríde pozrieť, poviem. No, tak je. A vy odkiaľ viete, že či ja sa s ním bavím, alebo nie, že aký je vzťah medzi nami? Tak. No, presne. Odkiaľ si vy takto hneď urobíte rozhodnutie? To nemôže také. Ja mám papiere, ja všetko vybavujem a všetko No ide to ono. druhýkrát už bude mať rozum, že Tak, s tým sa rozpráva. Ani povie, že je suseda, alebo niečo. Len mi on tedy minule povedal, že tam bol minule na 9, že no, že ja ho poznám, že a ja som stredosovec, toľko. Ale nepovedala, že ona je susedka, alebo že čo je, vieš. Len toľko povedal, že ja ho poznám, že on je. Že áno, dobre, vieš. Čo som mala povedať? Ja my sa nepoznáme. Áno, presne. Chápeš, čo on je? Mi tu za chrbtom vybavuje. tie Lebo veci. máte, no ja. No, Urobte určite tak. ona povedala, on jej povedal, že povedzte mi, keď ide domov. Urobte to tak, aby som ja sam chcel makať. Ale teraz jej poviem, že on je také, že on, kedy ho prepúšťate, ja prídem hneď on chce zobrať, keď nemá ani vody. A ani mi nepovie, čo toto je za smysko, tak to poviem. Ja si to s ním vyriešim. Ale kedy ho odpolkáte, má prísť preňho, keď mi ho neviete priniesť. Ja ho budem brať. Prečo nemôže toto Miky brať? Urobíš ešte ten kater, aby si musela zase tam vodiť. Som sa tak zlakol. Vidíš, a Marek ti hovorí, nerozčúva. Ale ja sa nerozčujem. Čo? Prestaň rozprávať niečo, keď to není tak. Marek povedal. Na ňo vykričí. Ale kričí kvôli tomu, že ma tu buzerujete. Ukludni sa. Ja som kľudná, však ja jej poviem svoje a od toho Dobre, dobre, Mirka. Tak či tak jej poviem Zase to svoje. Dobre, a zase. Rozčulujem sa, áno, lebo už do mňa vrtáte. A Mirka. Jebe. A jebe. Hadmo, abba do piči. Marek, hlavne si. Naserete ma všetko. Ivan, povedz jej. Ale každý, povedz. Dobre, Máš pokoj. buď kľudná. Povedz jej, buď kľudná. To Ale počujem. nemôžem ísť, ja aj poviem tak, že celá ona ide. Prosím, vyriechaj. To vybavá. Jasne, ja si to vypadám, ja Ale to domen som mala zimnicu, keď povedala Mirka, že Potom tá hlavná sestra, ako hlavná sestra, prekryje na ňu a ona, že no, že Vicky príde, všetko je vyriešené, že vybavené, že Vicky to vyriešil, že hovorím, že čo, že on príde, on je, že pre ňo, že áno, on to už je to vyriešené. A tak to má končila, tak vieš, také, že tak určite ona povedala, že si ona bude volať, tak mi toto povie. a teraz ty aj vysvetlí. A ja jej teraz poviem. No, tak to A musí kto povedať. si ty? Ste malá sestra, vysvetlí. No, teraz, ináč, ja sa teraz oblečím a teraz tam pôjdem, lebo ona ide na snehu. No, tak sa neviem, či bude. Sa mu ja. Ja
ho ste pustili po obede donútra, pred obedom. Jak to, že ja mám chodiť na návštevné hodiny a on si tam môže ísť hocikedy, lebo minule som išla za ním a oni už tam boli. Návštevné hodiny začínali o druhej, pretože oni boli pustili. Bez návštevných hodín. Tak teraz ja som tu, prišla som pre veci, poviem, aj si ho pozriem a pekne mi povedzte, kedy. A vám si Babička Anička má mať. Takto sa budeme rozprávať. Nie on sa stará. Ja som tu zodpovedný človek za ňo. Nie on. Tak to poviem. To sa nejde ani pozrieť. To už poviem tiež. Ale tu on nemá čo riešiť. On to nemá čo riešiť. Ale tak no. Čo sa spôsob, že ide tak, Ona o ničom ani nevie. Za to. Ináč mu povedať, nehnevajte sa pán Miky, alebo ja neviem. Oni majú, on býva inde. Teraz sa stará, ona má papiere, ona má voľu, ona má všetko. Ale o ničom nevie. On je povie, čo natáva. Jasne. Dobre, čo je tam natáva. No, to sa mi hovorí. Čo si ty? A ešte on keď príde, že prišiel pozrieť, vieš, že o to, že... Nepôjdeš za ním pozerať. Prestaň mi to vyvážať veci. Okamžite s tým prestaň, lebo ti podpalím tú krčmu. Tak to mi poviem. a nebo aj ono, ako by sa to stále. Prestaň. Nestaraj sa. Doteraz si sa nestaral, čo sa ti doteraz. Ľudia vám nezakazuje prísť pozrieť otca, aj tak ho neprídete pozrieť, chcete, a teraz sa do toho pletete. Neplejte sa do toho. Ja mám papiere, ja viem, akú má diagnózu, ja si musím chodiť na výmeny, hento, všetko a nič, to sa na všetko vystrali. Ani sa neopýtate, ako sa má, netreba niečo povedať, ani nič. A teraz Ale sa to do ma toho... sere, že ani nejdú sa pozrieť. No, A teraz, hop. No. Čo? Čo sa staráte teraz, keď je ono mimo služby? Ja sa neviem predstaviť, jak by ho však odťa raz ho a nevedia ho dostať. To ja neviem. Áno, lebo si kamaráda, vieš, a on by to robil. Ale ani vôbec. Nesmieš. Nesmieš. Čo bude? To ja mu môžem dať. Čo by som nemohla? Nemôžeš dať. Ty mu len vysvetlí, o čo ide. Ja sa nerada To sa nerobí, hádam, ale Bože to- chráň. Ja mám od neho starať, keď chcete Ja dojde. viem. Pata help. Ty si to choď vybaviť s ňou. Teraz, oni si idem si to si Neboj sa, jak odídeš, len to tému bude voliť. Áno, určite. No, to Jej sa volá. aby nedošiel, nechaj tam, že ona má fakt, ona, tie to musíš vysvetliť, aby to ona vysvetlila teda jemu, keď on je jebnutý a nevie to Bola to dcera, že to povedala, že vy sa ani nebavíte, čo chceš. Môžete mu zavolať. Nie, takto poviem, môžete mu zavolať, lebo neprichádzať, lebo ja mu nezavolám. Jak mi on nevolá, že ide pre ňu, ja mu viem, že ja prídem pre ňu. Môžete mu dať, vedieť, aj tomu môžete dať, ale veľmi nevyberé za mnou, a hneď mi zavolá, že je to robí. Pepa, Pepa. Ale on není normálny, on by mohol kľudne mi zavolať, že hej, Miri, idem pre otca ja. Ja mu nič nepoviem. Áno, Dobre, povedz, poď, poď, okej. poď si ho Tak domov. tomu poviem, Áno, že dobre, ale keď ani dojdeš si ho nezavolá, domov, keď ho ani chceš nič, tak priniesť, to... on sa len poteší. Takto by som mu povedala. To je pomoc. To je pomoc. A nie za to. No, chod si to skoro ale vybaviť. Chod a daj. Lebo ona naozaj nevie, o čo ide, ti hovorí. To je to tomu, ona nevie. On sa robí. Bomba. Ty si potom tie hodiny potom. To až... po- Ja ťa zavolám, Marek, lebo ja sa Áno, neviem. ja som Potom po obede, však ona keď sa vráti, tak to je. To trvá, čo si tam ešte urobiť.
prejdeme okolo